Elektronické sčítovanie hlasov skutočne som videl v mnohých krajinách za 25 rokov toho, ako pozorujem voľby. Čiže je to úplne štandardná súčasť v podstate volebných procesov v rôznych krajinách, čiže nie je to nič špecifické. Samozrejme, dôležité je vždy, a to vlastne ukázali aj niektoré voľby v minulosti, ktoré mali elektronické, nie sčítavanie, ale hlasovanie napríklad, a vznikli dohady po voľbách, že či skutočne tie zariadenia dostatočne indikovali, koho ten volič chcel voliť. Čiže to je taký jeden rozmer, ale opäť to je skôr teda tá časť toho hlasovania. To sčítavanie samozrejme takisto musí byť transparentné. Čo je dôležité povedať, na Slovensku politické strany môžu nominovať svojich predstaviteľov či už do štátnej volebnej komisie alebo do okrskových volebných komisií. Čiže na všetkých stupňoch volebného procesu majú politické strany možnosť mať svojich predstaviteľov. Čiže z tohto pohľadu nemôže sa stať, že nejakým spôsobom by niekto začal meniť tie výsledky a fakt, že by si to proste tie politické strany nevšimli. Čiže toto je dôležité zdôrazniť, že každý elektronický systém musí mať možnosť kontroly. Ideálna kontrola je vždy nechať proste aj tie manuálne hlasovacie lístky, samozrejme, čo u nás takisto podľa zákona sa nechávajú. A teda druhá dôležitá vec, čo je dôležité zdôrazniť, je, že politické strany majú prístup do všetkých procesov toho volebného procesu, aj sčítavanie.